si mimochodom všetky Ačko, Bčko, Cčko, to sú teda pevné horlavé látky, tekuté horlavé látky a aj plynné, dokonca teda elektriku až do 10 000 V. Použitie kdekoľvek v domácnosti, napríklad mamičky, keď varia, poznajú určite situáciu, kedy zahorí olej na panvici, potom sa z láknu utekajú a keď dojdú hasiči, tak už nám horí celá kuchyňa. Samozrejme, dá sa tomu predísť, takisto deti používajú rôzne zariadenia, výstroje elektrické. Nech sa páči, poďte sa teda pozrieť, keď oblak ustúpi, poďte sa pozrieť. Vyťahajte balkón, vystrelilo. Ten Lexanový. Všimla si si? Čo? Môžeme predísť požiaru, môže nám nachrániť život. V roku 2010 bolo 9480 požiarov na Slovensku. Čiže my sa nedá vyriešiť, alebo nedá sa povedať, kde bude požiar, od čoho bude ten požiar. Sa absolútne rozkecáva, presne, Nejaké ďalšie informácie by ste chceli, tak môžete navštíviť náš stánok v pavilóne 6. Nech sa páči. Takže ďakujem za účasť.